Ale spýtam sa. Ste ešte aktívni? Toto bola dobrá otázka, nie je aktívny hráč. Vidíte tak aspoň. Cože? Cože? No na to, že som dievča, nie? Že už nebaví hokej. Tak po východňarsky, že už nebaví hokej. Už nebaví? Tak by to mohol byť toto. Ľubko Višňovský, či nie? Ale Ľubko Višňovský tu jednak už bol. Aha. Mm-hmm. Tak prišiel zase. A druhák by neprišiel. A druhák je to... Tu neprišiel by druhý krát. Zlatá éra. To je pravda. Pravda. No, tak poďme teraz, tak, takže mohol by to byť ešte aj... Golonka. To by mohla. Ostalo úplne to by ticho. Mohla. Golonka hlavne má takisto, keď sa nemýlim, aj zlato pre našu krajinu. Z dôb, síce takých, povedzme... Keď sa hokej hral ešte na boso. Ha, ha, ha.